Drahí bratia a sestry, vypočujme si čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Blízko bola židovská Veľká noc. Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly. A predavačom holubov povedal, odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané, strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho opýtali, aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť. Ježiš im odpovedal, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali, 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stál z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Keď bol cez veľkonočné sviatky v Jeruzaleme, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezdôveril. On poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človekovi. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, vypočuli sme si evanjelium, ktoré sa v našich kostoloch číta ako Božie slovo pre 3. pôstnu nedeľu. Ako táto udalosť Ježišovho života súvisí s našim prežívaním pôstu? Výjav dnešného evanjelia je provokujúci. Kto z nás by sa cítil dobre, keby nás Ježiš chodil vyháňať z kostola? A akých ľudí by dnes Ježiš vyhnal z chrámu? To je otázka, ktorá nechce nikoho znechutiť. Je to otázka evanjelia, ktorá nás má očistiť. Postavme sa teda v úprimnosti pred Ježiša a predložme mu na posúdenie úmysly nášho srdca. Obraz Ježiša, ktorý si robí s povrázkou bič, vyháňa kupcov z chrámu, vyhlasuje, že chrám bude zborený a nahradený uctievaním duchu a pravde, veľmi obľubujú najmä ľudia proticirkevne naladení. Tento silný obraz nahnevaného Ježiša, mimochodom je to jediná epizóda, v ktorej je Ježiš takto nahnevaný až násilný, by aj dnes mohla pri povrchnom počúvaní niektorých ľuďoch vzbudiť takéto myšlienky. Aj dnes sú v kostoloch katolíci, ktorí tam nepatria. Idú do kostola a hneď ohovárajú ostatných. Tí, ktorým prichádzajú na úm takéto myšlienky a niekedy radi citujú túto pasáž z Evanjelia, potom často považujú seba samých za tých pravých ctiteľov Božích, ktorí sa modlia v srdci a kostol nepotrebujú. Skúsme si lepšie priblížiť situáciu, v ktorej Ježiš takto koná. Hľadajme pravý zmysel tohto prekvapivého správania, lebo takéto predchádzajúce posúdenie by bolo síce lákavé, alebo to bolo by to veľmi povrchné pochopenie Ježišovho počínania. Každý pútnik, ktorý prichádzal do Jeruzalema, bol povinný zaplatiť chrámovú daň. V chráme sa konali obety, ktoré nariadil Boh. Bolo potrebné pre tieto starozákonné obety zadovážiť si zvieratá. Na prevádzku náboženského života sa platila daň. Pútnici prinášali do Jeruzalema peniaze v rozličných menách podľa krajiny, v ktorej žili. A v chráme sa prijímala iba mena, ktorá bola schválená veľradou. Peniaze, na ktorých nebol žiaden obraz, lebo toto považovali Židia za kláňanie sa inému Bohu. A preto je úplne normálne, že bolo potrebné zameniť si peniaze.
Stávalo sa však, že niektorí si z kultu v chráme urobili vlastný biznis. Bolo praktické kúpiť zvieratá na obetu v chráme a ľudia sa potom nemuseli s nimi trápiť počas celej niekoľkodňovej cesty do Jeruzalema. Bolo praktické zameniť si peniaze priamo na mieste. Ježiš videl, pravda, že aj iné neduhy v židovskom náboženstve. Prečo sa nahneval práve tentokrát? Čo mu tak strašne vadilo? Nerobte z domu môjho otca tržnicu, hovorí. Keď dom jeho otca nie je domom modlitby, stáva sa tržnicou. Ak pre nás nie sú najdôležitejšie prvé prikázania, potom sa naše náboženstvo točí len okolo sociálnych otázok, okolo vlastnej sebarealizácie, vlastných projektov, vlastných vízií. Ježišovi vadí to, že si jeho náboženstvo robíme na svoju mieru. Obchodník chce v prvom rade vlastný zisk, na tom je založený trh. Nerobíme z náboženstva trh aj vtedy, keď chceme aj my z viery v Boha vytlcť len svoj zisk, len to, čo nás samotných uspokojuje. Nerobíme z náboženstva tržnicu, keď chceme, aby sa prestalo hovoriť o prikázaniach, ktoré sú pre nás problematické a príliš náročné. Nie je tržnicou to, keď cirkevný život berieme ako prostredie, kde si zvýšime prestíž. Nestáva sa niekedy, že kresťanské náboženstvo je aj miestom, kde sa dajú lacno získať politické body. Ak chceme použiť naše kresťanstvo na dosahovanie osobných záujmov, riešenie osobných konfliktov, riešenie vlastných zranení a komplexov, ak chceme Boha, cirkev, kresťanskú morálku prispôsobovať svojim chúťkam, potom sa Ježiš hnevá. Ale aj inak ľudia obchodujú s Bohom. Myslia si, že kult, svätá omša, svätá spoveď, modlitba, milodár je láskavosť, ktorú Bohu preukazujú. A on im má poďakovať, že mu túto láskavosť preukázali. Svojho času bol v katolíckych novinách uverejnený postreh istého muža, ktorý oceňoval kňaza v Nemecku, lebo sa mu po svätej spovedi poďakoval za to, že sa prišiel vyspovedať. Tento muž bol roztrpčený nad tým, že tunajší kňazi mu nikdy za to nepoďakovali, že nevedia byť vďační, že vôbec nejakých veriacich majú. Myslím, že aj toto je tržnica, o ktorej hovorí Ježiš v dnešnom evanjeliu. Aj v Jeruzalemskom chráme vzniká dojem, že Boha si možno kúpiť, že dobrý kult spočíva v kvalitných obetných zvieratách. Ak budete prinášať bezchybné zviera, Pán Boh bude spokojný. Chrámový biznis podporoval takýto pohľad. Ale aj v starom zákone nenájdeme miesta, kde Boh hovorí, aj keď budem hladný, nebudem pýtať od teba, veď moja je zem i s tým, čo ju naplňa. Boh nepotrebuje nič od človeka, naopak človek potrebuje Boha. Ak nebudeme takto chápať náboženstvo, potom z neho urobíme tržnicu kupovania Boha našim dodržiavaním prikázaní, našimi omšami, našimi spovediami. Boh nám nemusí ďakovať. Nemá nám za čo ďakovať. Ani kňaz, ktorý Boží dary sprostredkováva, nemusí ďakovať za to, že ich niekto prijíma. Kňaz nerobí výpredaj, aby musel byť nadšený z toho, že niekto napokon jeho odstátý tovar kúpi. On je len sprostredkovateľ. Sprostredkovateľ Božieho, nie svojho daru. Na tržnici sa vám obchodník poďakuje, lebo ste mu dali zarobiť. V Božom chráme ale odchádzate obohatení vy. Boh, Ježiš, kňaz môžu mať radosť, že ste prijali Boží dar a obyčajne sa aj tešia, ale uvedomme si, že tu Boh obdarúva nás, nie my jeho. Niekedy aj desatoro, Božie prikázania, berieme ako ťarchu, ktorá nám komplikuje život, ktorá je cenou za to, že budeme za dobre s Pánom Bohom. Ale ani prikázania nie sú zbierkou zákazov, ktorými by som Bohu mohol dokazovať, čo všetko ma stojí priateľstvo s ním. Sú Božím darom.
Moje dodržiavanie prikázaní je mojím áno Božiemu daru. Prvé tri prikázania sú ánom Bohu, ktorý dáva zmysel života. Štvrté prikázanie je ánom daru rodiny. Piate prikázanie je ánom životu. Šieste ánom zodpovednej láske. Siedme prikázanie je ánom solidarity, sociálnej zodpovednosti, spravodlivosti. Ôsme je ánom pravde. Deviate a desiate sú ánom rešpektovaniu druhých a toho, čo im je drahé. Prijímanie a zachovávanie prikázaní je našim ánom Božiemu plánu nášho šťastia. To nie je náš dar Bohu, je to Boží dar nám. A my ho prijímame, ak prikázania dodržiavame. Ľudia, ktorí robia z Božieho domu tržnicu, vnímajú Ježiša ako násilníka, ktorý im ničí a búra ich plány. Tí, ktorí vnímajú Boží dom ako miesto, kde ma Boh obdarúva milosťami, odpustením, múdrosťou, pokojom, silou, odvahou, vytrvalosťou, láskou, tí vnímajú Ježiša a jeho náboženstvo s kultom, cirkvou, náboženskými praktikami ako dar, za ktorý treba byť vďačný. Ježiš je pre nich niekto si, kto ich ustavične vyrušuje v ich starosti o seba samých, ale ten, ktorý obdarováva. V Jeruzalemskom chráme urobil Ježiš riadny rozruch. Ako asi reagovali obchodníci? Je zaujímavé, že nečítame, že by sa s Ježišom konalo nejaké disciplinárne konanie. Zodpovední asi tušili, že koná správne. Mohli sa len na otázku, na akú autoritu sa odvoláva, keď toto robí. Ježiš si veľmi nelámal hlavu tým, ako asi zapôsobil. On je Boží syn. On je pravým zmyslom starozákonných obiet. V novom zákone sa bude obetovať jeho telo a krv. Ustanoví nový kult. Či budú aj naďalej vnímať tento kult jeho tela a krvi, jeho sviatosti, nové prikázanie lásky, ako obchod s Bohom, alebo ako dar Božej lásky, to je vec každého jednotlivca. Dnešné evanjelium sa končí slovami: Ježiš poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človekovi. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Aj dnes Ježiš vie, že sa nájdu takí, ktorí v jeho náboženstve nájdu bohatstvo a dar Božej dobroty a tí ho budú nasledovať. Takých hľadá. A takými sa v tomto pôstnom období máme stávať aj my. Pochválený buď Ježiš Kristus. V mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Drahí televízni diváci, bratia a sestry, vypočujme si slovo Svätých písem, ktoré je zapísané u evanjelistu Marka v 1. kapitole takto. Potom vošli do Kafarnaumu a hneď v sobotu vstúpil do synagógy a učil. I veľmi sa divili Ježišovmu učeniu, lebo ich učil, ako kto má moc, a nie ako zákonníci. V ich synagóge bol práve človek, posadlý nečistým duchom. Vykrikoval takto: Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zahubiť. Viem, kto si, ten svätý Boží. Ale Ježiš mu pohrozil: Mlč, vyjdi z neho. A zatriasol ním ten nečistý duch, zvolajúc silným hlasom, vyšiel z neho. Všetci užasli, hádali sa medzi sebou, hovorili: Čo je toto? Nové učenie s mocou? Aj nečistým duchom rozkazuje a poslúchajú ho. A hneď sa rozniesla zvesť o ňom všade, po celom okolí Galilejskom. Amen. Drahí bratia, drahé sestry,
Všetci vieme, aké sú pre nás vzácne služby Božie. Veľkým požehnaním sú pre každého, kto na ne prichádza. Zvesť Kristovho evanjelia a pôsobnosť Ducha Božieho obnovuje v nás obraz Boží. Takto sme po mnoho rokov prijímali toto požehnanie služieb Božích. Ale žiaľ, za posledné obdobie je tomu inak. A preto si možno kladiem otázku, ako sa potom v nás obnovuje ten obraz Boží? Čo nám zostalo? Hrozí nám v tom stave izolovanosti niečo? Keďže dnešná nedeľa je tretia pôstna nedeľa, vyvolil som si práve tento text, text evanjelia, ktorý sa spieva v liturgii, a tam nachádzame príbeh muža, ktorý sa vzdialil od Pána Boha a je posadnutý nečistým duchom. Vzdialil sa od neho tak ďaleko, že nie len, že nevie s ním súhlasiť, ale až mu vzdoruje. Bráni sa. Evanjelista Marek v detailoch nehovorí, ako došiel do tohto stavu. Ako sa povie, dotiahol to v svojom živote do stavu absencie sebareflexie. Do stavu strachu z vlastnej ničomnosti, čo sa prejavuje odporom k akýmkoľvek hodnotám, teda aj k svätému Božiemu. Preto kričí, čo ťa do nás, Ježíš Nazarecký? Prišiel si nás zahubiť. Viem, kto si. Ty si ten svätý Boží. Vidíte, nie je už pri ňom žiadnej svetosti, hodnot. Pri ňom je rozarvané vnútro, zúfalstvo, slzy a hrôza. Vidíte už kus tých pekelných múk tu v časnosti. A ja sa pýtam, kam to dotiahneme my? Aj keď nám je zaťažko, pevne verím, že nedopadneme ako onen muž. A predsa? Predsa aj my môžeme mať s ním niečo spoločné. Isté, že tie vonkajšie prejavy toho posadnutia a ničomnosti to nie je, Bože chráň. Ani priamy odpor k Pánu Bohu a všetkému, čo je sveté, to tiež pri nás nenájdeme. Naopak, túžime byť už v spoločenstve. Ale problém môže predsa nastať. S naplnením tej vety, čo vyriekol onen posadnutý. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Isté, že ako kresťan si toto nedovolím povedať. Ale kresťan nie je kresťanom len na nedeľných službách Božích, keď sa stretne s bratmi a sestrami. Je kresťanom aj v svojej domácnosti, v práci, deti v škole. A nie vždy, priznajme si to, nie vždy sa riadíme podľa Božích poriadkov. Podľa princípov lásky, viery a nádeje. Či sa nám to páči, alebo nie, vtedy naplňame zmysel tých slov, čo ťa do nás, Ježiš, aj keď to nekričíme. Jednoducho, vtedy Pán Ježiš je niekde bokom a to naše sebecké hriešné sa prejaví. No pre Pána Ježiša je takýto postoj nepriateľný. Preto aj v prípade toho oného muža v synagóge zaznelo slovo mlč, vidí z neho. A evanjelista hovorí, zatriasol ním ten nečistý duch, zvolajúc silným hlasom, vyšiel z neho. Aj nám hovorí Pán svoje slovo.
Lebo aj pre nás je veľmi náročná sebareflexia v zrkadle Božej pravdy. Ťažké je nám zdať sa tej hriešnej človečiny. Kristovo evanjelium, jeho slovo, bez ohľadu na to, či som v chráme, alebo som doma, je tu pre nás. Je živé a mocné. Ostrejšie než ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká do rozdelenia duše a ducha, kĺbov a špikov a je schopné posudzovať zmýšľania srdca. A nie je to tvora skrytého pred ním, všetko je obnažené a odkryté očiam toho, ktorému sa budeme zodpovedať. To hovorí list Židom. Toto evanjelium zaznieva aj nám. To nám zostalo a ono skrze Ducha Božieho, mocou Božou pôsobí v nás, pretvára nás na ten obraz Boží. Majme to na pamäti, v tomto pôstnom období Pán Ježiš si na nás nárokuje. Aj napriek nášmu ľudskému vzdoru, on má právo na to, aby naše vzdorovité, čo ťa do nás Ježiš prekonal. Lebo jemu je mnoho čo do nás, pretože mu patríme. Pretože sme boli draho, jeho krvou vykúpení, jeho nevinným umučením a smrťou. Ježišovi je mnoho čo do nás, do našich záležitostí, pretože nás miluje. Chce nás uzdraviť, chce nám dať svoju milosť. Možno niekto namietne. Či to nie je na Kristovej vôli, koho svojou mocou zasiahne? Má varí každý to šťastie? Ak pochybuješ a takto sa v srdci pýtaš, nerobíš správne. On nie je ten, ktorý by o nás nemal záujem. On nie je ten, že by hľadel na nás ako na cudzincov. Neporozumel si. Nevidíš jeho záujem. On sa ujal aj toho chudáka, biedného, posadnutého. A aj dnes je tu pre teba. Aby ťa oslobodil, uzdravil. Pretože bolo vydané jeho telo. A jeho krv tiekla na kríži ako nevinného baránka. Ďalej čítame, že potom, ako Ježiš uzdravil tohto človeka, ľudia užasli. Baž sa hádali medzi sebou, hovoriac, čo je toto? Čo je to za nové učenie s mocou? A hneď sa o ňom rozniesla zvesť po tej krajine. Naozaj, evanjelium nie je iba akési nové učenie. Evanjelium je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Mocou Božej lásky, ktorú Pán Ježiš dokázal celým svojim životom, aj svojou smrťou na kríži za nás. Veď si len vezmime. Prirodzene to medzi ľuďmi platí, že nejakému človeku do toho druhého nič nie je. Až tedy, keď má s ním vzťah, keď ho má rád. Ale Ježišovi je mnoho čo do nás, lebo nás má všetkých rád. On má záujem o záležitosti nášho života, pretože nás miluje. Už drahý brat, drahá sestra, Kristovo evanjelium už mnohých zachránilo, obnovilo a mnohých priviedlo do úžasu. Pán Ježiš však nechce mať z nás len úžasnutých kresťanov, ale kresťanov, ktorí sú obnovení na obraz Boží. Pán Ježiš nechce, aby sme v ňom videli iba super nositeľa nádhernej zvesti, ale chce, aby sme si boli vedomí tej skutočnosti, že on je tu so svojou mocou, mocou Svätého Ducha, aby nás uzdravoval.
na duchu a iste žijí na tele. A preto, drahí moji, zložme svoju nádej nášho drahého spasiteľa. Ježiš je práve tu. So svojou veľkou mocou on ťa uzdraví. So svojou veľkou milosťou on ťa zachrání. Amen. Pomodlíme sa. Drahý náš spasiteľu, ty si prišiel, aby si liečil naše srdcia, ktoré neraz poblúdia z toho správneho nasmerovania. Áno, dokážeme vyznávať vieru v teba. Dokážeme spievať chválospev na čest a slávu tvojho svätého mena. Ale nie vždy dokážeme prakticky všedný deň podľa toho i žiť. Odpusť nám, že sme neraz takto rozvrátení, dvojakí. My prichádzame pred tebou, pred teba a prosíme, aby si nás uzdravil svojou milosťou. Aby sme boli opravdovými kresťanmi, ktorí nielenže ústami vyznávajú, srdcom veria, ale aj činmi dokazujú to, že ti patríme. Prosíme, Pane, za uzdravenie našich tiel, za tých, ktorí sú zbiedení v tomto čase, či pandémiou, či inými nemocami. Pane Bože, ty máš moc. A my sme porozumeli a pochopili, že ty so svojou dobrotou môžeš sa k nám skloniť. Preto ťa prosíme, zmiluj sa nad nami, aj keď sme hriešní. I v tomto vzácnom čase pôstnom. Nuž Bože, tvojmu menu nech je čest chvála od teraz i na veky. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie a pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum. Ten je chráni aj vaše srdcia, vaše mysle. Kristu Ježiši našom Pánovi, na veky požehnanom. Amen.